Stratili ste platobnú kartu alebo vám ju niekto ukradol? Mali by ste to čo najskôr nahlásiť svojej banke. Najlepšie spravíte, ak včas zavoláte do call centra alebo autorizačného centra vašej banky. Dôležité telefónne čísla nájdete na stránke banky a môžete si ich preventívne uložiť do mobilu. Banku ale môžete kontaktovať aj prostredníctvom e-mailu, SMS správy, prípadne zajsť osobne do ktorejkoľvek pobočky. Banka vám kartu po nahlásení zablokuje. Nebude z nej možné vyberať hotovosť ani platiť cez platobné terminály. Pripravte sa ale na to, že aj keď je zablokovanie karty bezplatné, za vydanie novej si banky účtujú poplatok.